Takže čaute, jo, zdraví vás. Dostal Studio SK a toto je ďalšie video. Tentokrát sme tu na Minecraft, pretože sám neviem na čo prečo ale táto mapa, no mapa, celá epické stavanie. Nevyzerá to veľmi epicky, vážne, to musíte uznať. No a ďakujem za trochu odberateľ. A taktiež by som sa chcel opýtať jednu otázočku. Ak vie niekto, napíšte do komentárov, prosím vás veľmi, nech napíšte, ako sa dá zmenšiť video ako v tomto v frapse, pretože veľmi veľké videá sú a ja sa to tak nechce dávať tak dlho, viete, asi hodinu a dve. Takže 10 minútové video sa dá hodinu a koho to bude baviť do hodinu, vážne. No. Tak ešte, hľadám, koľko by si tam mohol natočil, to je dobrý. Kto má čas a komu sa chce. Ja som zatiaľ známy, vôbec nie som známy, veď nepoznáme nikto. Ale teraz začínam, pretože točenie aj trocha baví, pretože tí ľudia, čo točia, tak sú dobrí teda. A tiež dobre, asi tiež taký trošku dobrý. Neviem tu fail, že to bylo nikdy co si tu nahováram, bože. Ale nevadí, proste stal som sa novým tvojom multiplayerom. A nevadí. To na mne pozerať, ja nikomu neprajem, že nemôžete na mňa pozerať, nie je to proste pre všetkých. Ja som nejaký idiotko, ktorý mi vadí, že dávate dislajky, ja mi nevadí proste veď. Poviete mi si ktoré potrebujem. A ja si ich opravím teda. Aspoň myslím. Tak, neviem. Tam majú líka. Ja si epický diel. To nie je epické. Vidíte? Moment? A nie. Je tak akorát, ale možno sú to nepočky. To ožívám. Zničím a taktiež tam postu alebo takéto presnejšie. Bože, to vyzerá úplne účinne. Dobre. No konečne sa aj to vydarilo. No, to som tu postavilo. To je farebné stavanie! Veľmi farebne nevyzerá. Pozrieme sa dovnútra zemia. A tu sú farby rôznych vln. Čiže vlny rôznych farieb. Vyzerá to trošku... Pardon, a to bolo z ústami. Vyzerá to trošku epické. Vôbec. Tak ešte si postávam nejaké veci, takéto pekné, chcem ťa pekne. A nebudem sa ďať takéto dokončí pekné. Ja neviem dopávať, neviem malovať. Nechcem to. Voľný povedame. A vybereme si meč. Nevybereme. Aký máme meč. To bolo také krátke video a to bolo trošku také epické stavanie, alebo by to nebolo epické, takže ja len to tak vravím. A tak ďakujem vám za tých 3 odberateľov, pretože pre mňa je to dosť, čo začínam. 2 mám od kamoša a ešte jeden, neviem proste. A sa s vami učím, no viem, že to je krátke. Nevadí. Tak čau.